Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že dňa 21. októbra sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo Vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Mesto Sereď v spolupráci s Domom kultúry v Seredi pozývajú seniorov mesta na spoločensko-kultúrne podujatie Ďakujeme vám, ktoré sa bude konať vo štvrtok 20. októbra o 14. hodine 30. minúte v estrádnej sále Domu kultúry v Seredi pri príležitosti októbra, mesiaca úcty k starším. V programe vystúpi folklórny súbor Važinka a hudobná skupina Veselí starci. O občerstvenie je postarané. Vstup je voľný. Tešíme sa na vás. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes, 20. októbra, na sledovanie kriminálnej drámy s názvom Jack Reacher Nevracaj sa. Začiatok predstavenia je o 19. hodine 30. minúte. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 22. októbra na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Tomášikovo. Začiatok zápasu je o 14. hodine. Hádzanársky klub Slávia Sereď vás srdečne pozýva na majstrovský zápas prvej ligy žien medzi družstvami HK Slávia Sereď a ŠKP Topolčany, ktorý sa uskutoční v nedeľu 23. októbra o 17. hodine 30. minúte v športovej hale na Obchodnej akadémii.